Liptov. Stačí, ak na fanradio.sk správne odpovieš na 6 otázok o Liptove. Liptov to sú tradičné liptovské výrobky s pôvodnou receptúrou, vďaka čomu sú najobľúbenejším výrobcom syrov a syrových špecialít na Slovensku. Vychutnaj si ich aj ty. Zapoj sa do súťaže na stránke Fanrádia a spoznávaj Liptov so skvelým ruksakom. Liptov. Chuť zrodená z horského mlieka. Viete, ako to chodí? Keď máte niekoho v reštaurácii, ľahšie sa nájde voľný stôl. Keď máte niekoho v servise, opravu máte bez starostí. No a keď máte niekoho v banke, za účet celý rok neplatíte. Stačí, ak je niekto z vašej rodiny klientom VUB banky. Pridajte sa k nám a získajte nový účet bez poplatku. Objavte aj ďalšie výhody na rodinnevýhody.sk. Čo je v rodine, to sa počíta. VUB banka. Posledného kola. Ponáhľajte sa do Sportissima, kde práve vrcholí sezónny výpredaj. V predajniach aj na Sportissimo.sk nájdete stovky produktov s vlastným menom. Napríklad vybrané detské sandále Loab teraz kúpite so zľavou 66% len za 9,95 eur. Sportissimo. Život v pohybe.